kometa. No, mohli by sme to uhrať. Tankenstein s kometou pôjdu jednou stranou, takže najprv si ich vysvietime. Dúfam, že ich podpora zozadu bude zvládať. No poďme, na čo čakáte? Lezieme hore na kopec. V tejto mape to robím s obľubou. Spravím spotera. Najprv by som sa nesmel zaseknúť. Jedna dozadu. Takže očividne enemy išli druhou stranou. Rýchlo si to obehneme. Spravíme malý flank. VKD Cromwell. Trošku sa nauhlujeme. Ding. Dobre, jeden down. Kometa. Cromwell. Poďme rýchle Churchill. Musíme mu to obehnúť od chrbta. Ještě jeden takový zásah a dorazíme je. Vypadá to, že něco šlo přímo skrz. Poškodili jsme jejich pancíř. Áno. Skvělý zásah. Máme je. Nepřátelské vozidlo zničeno. To VKDčko tu robí problémy, ale musím pomôcť trošku našim tu z tejto strany s týmto čudákom. Pořádný zásah. Trefla do černého. Ještě jeden takový zásah a je po nich. No vystrč tú palicu tam. Odrazilo se. Ako to, že sa odrážaš? Souraz. Trefla do černého. Jeden z vašich pásů je poškozen. Tahle se odrazila. Je po nich. Najdi nám další cíl. Dostali to. Tam mám tě. Tak, práve ste videli koniec Tankensteina, keď s ním nikto nevie hrať. Lepšie povedané. Nechápem to. Pozrieme si aftergame staty. S tým Pantherom veľa damageu nenarobíte. Alpha damage je veľmi nízka, okolo 150 mám taký dojem, ale zase priebojnosť toho 75-kového diela je fajné.
Keď ste si všimli, tak najprv som tam odstrelil predtým Cromwella, lebo ak by som sa venoval tomu Tankensteinovi, na ňom som potreboval ešte, ako ste si všimli, 2 alebo možno 3 výstrely, tak ten Cromwell medzi tým by mi napáchal dosť veľkú škodu. Tak kvôli tomu to bolo takto. Práve došla pizza do roboty, tak som sa nemohol venovať do konca tomu. Ako ste videli, vystrelil som 22 výstrelov, z toho som jeden netrafil, 19 krát bolo priebojné a 2593 damage, takže je to dosť málo. 3 som nepriateľov detekoval, 5 rán som obsiahol, z toho 3 sa odrazili. Skúšal som trochu uhlovať jemne. Mám taký dojem, že pri Pantherovi to uhlovanie je o niečo menší ten uhol musíte dodržať, ako keď máte 75 alebo kávečko alebo niečo také. Skôr to dielo musí ísť po vnútornej strane toho kolesa, toho pásu, ako úplne na roh. Kredity a skúsenosť. Ocenenie, mistrovský odznak prvej triedy, odstreľovač, to sa nečudujem, lebo 19 rán som